Aj počas mojich coachingov sa s klientami často dotýkame témy hodnôt. Je to veľmi zaujímavé, pretože väčšina ľudí si myslí, že má úplne jasno v tom, aké hodnoty sú pre neho dôležité, a ja ti gratulujem, ak to tak naozaj máš. Často ale narážame na to, že keď má človek pomenovať, aké konkrétne hodnoty to teda sú, tak to až také jednoznačné nie je a vyžaduje si to hlbšie zamyslenie. Preto ťa dnes pozývam, nájsť si pár minút pre seba a zamyslieť sa nad tým, čo je pre teba dôležité. Napríklad, akých 5 hodnôt chceš žiť, alebo podľa čoho sa rozhoduješ, aké hodnoty odrážajú tieto tvoje rozhodnutia. Možno v tom budeš mať úplne jasno, ale možno to bude chcieť trošku hlbšie zamyslenie. Je úplne v poriadku, ak sa tvoje hodnoty menia v čase. Veď aj ty sama sa v čase meníš. Preto je dobré sa k tejto téme raz za čas vrátiť a zvedomiť si, čo je pre teba naozaj dôležité. Či sa to nejak zmenilo, alebo je to stále to isté. Byť si vedomá svojich hodnôt ti môže pomôcť pri dôležitých životných rozhodnutiach, ale aj pri tom žiť svoj život viac v súlade sama so sebou.